Patril k najinteligentnejším českým vrahom, no do histórie sa zapísal ako chladnokrvné monštrum. Viktor Kalivoda. Muž, ktorého verejnosť spoznala pod desivým menom Lesný vrah. V roku 2005 otriasla Českou republikou séria nepochopiteľných vrážd. Kalivoda, bývalý policajt s nadpriemerným inteligenčným kvocientom 130, si vybral svoje obete úplne náhodne. Boli to starší manželia na prechádzke v lese a neskôr ďalší muž. Celkovo vzal život 3 nevinným ľuďom. Čo bolo najmrazivejšie? Nemal žiadny motív. Nešlo o peniaze, pomstu a ani o hnev. Sám neskôr polícii nedokázal vysvetliť, prečo vraždil. Podľa psychológov trpel ťažkými depresiami a hlbokým sociálnym odlúčením. Vraždy mali byť len predĺžovaním jeho vlastnej plánovanej samovraždy. Kalivoda mal pôvodne oveľa hrozivejšie plány, masovú streľbu v pražskom metre, kam už dokonca cestoval so zbraňou v taške. Našťastie však nenašiel odvahu. Súd ho poslal na doživotie. Svoj trest si však neodpíkal. V roku 2010 ukončil svoj život vlastnou rukou priamo vo väzenskej cele. Príbeh Viktora Kalivodu dodnes zostáva jedným z najtemnejších prípadov modernej kriminalistiky. Prípadom vraha, ktorý zabíjal bez nenávisti, len pre vnútorné prázdno.